Tak ako Deň žien alebo matiek, tak aj Medzinárodný deň detí sa všade aktívne oslavuje. Či už po svojich linkách, v rôznych inštitúciách alebo spoločne. V Žarnovici už v stredu najprv miestna organizácia Matice Slovenskej usporiadala po štvrtýkrát beh zdravia pre deti prvého stupňa. Hneď vo štvrtok prebehla zase detská športová olympiáda pre deti materských škôl. No a veľký hlavný program mesto pripravilo na sobotu. Takže začali sme Smejkova tanculienka, čo bolo také divadielko hudobné pre detičky, ktoré mohli sa tu zaspievať, zatancovať. Teraz prebiehajú také rôzne aktivity, súťaže, kde si deti môžu, ja neviem, dať nakresliť na tvár, alebo si môžu hodiť špongiou do terča, môžu si spraviť furikovú relí alebo skákať vo vreci. Tam vzadu si robia takého duhového hada s bublifukou, dostanú balóny. Čiže rôzne akcie, aktivity pre decká, potom príde kúzelník, o pol druhej príde žonglér, prídu sokoliari, sokoliarská skupina Svätého Bavona a potom prídu dievčence Val Divas, ktoré poznáme a nakoniec teda budú preteky lezuňov, babetiek, tak do takého jedného roka, ktoré ešte nechodia, ale lozia po štyroch. Počasie vyšlo a slniečko vytiahlo aj rodičov so svojimi deťmi. Program bol nabitý a deti si mali z čoho vyberať. Už si aj v niečom súťažila? Nie. A chystáš sa? Nie. Čo si zatiaľ robila? Pozerala som vystúpenie. Ako sa ti páčilo? Veľmi. A ideš ešte v niečom súťažiť? Áno. V čom? Teraz zadáme takéto papieriky. Idem hádzať žmokrou špongiou. Myslíš si, že vyhráš? Nie. Presne na Deň detí, teda pondelok 1. júna, miestna organizácia Rybárskeho zväzu spolu s oddelením kultúry, mládeže a športu na Voznickom rybníku zorganizovali ďalší ročník rybárskych pretekov pre deti. Tento rok bez dažďa. No čo, berú ti dnes ryby? Nie. Ako je to možné? Neviem. Aj sem chodívaš chytávať častejšie? Áno. Máš aj rybársky preukaz? Hej. Koľko si zatiaľ chytila? Okolo 20. A chodívaš sem chytať častejšie ryby? Mm-mm. Si tu prvýkrát? Mhm. Akú rybku si tu dneska ty ulovil? Veľkú. A aký je to? Aká je to ryba? Kapur. Kapur, povedz, neboj sa. A sa ti podarili ešte aj nejaké iné okrem toho kapra? Mhm. A aký veľký je tento tvoj kapor? Koľko má dĺžku? 53. No tento rok prišlo znateľne menej súťažiacich ako po minulé roky. Len 8 boli domáci. Celkovo sa ich do dvoch kategórií zaregistrovalo 27. Súťažilo sa tradičným spôsobom. Body sa určovali tak, že kapor, každý centimeter bod a ostatné rybky za ulovenú 2 body. Tento rok si ceny odnášali hlavne cez poľný. V kategórii od 6 do 9 rokov zvíťazila so 147 bodmi Viktória Kolárová zo Želiezoviec. Chodívaš ryby často chytať? Áno. A kde chodívaš? Na potoky a na rieky. A aký bol tvoj najväčší úlovok zatiaľ? Kapor, 15-kilový kapor. No. Tak. A sama si ho vylovila z tej vody alebo ti pomáhali? Pomohol mi strýko. V kategórii od 10 do 15 rokov zvíťazila s 82 bodmi Silvia Výglaská zo základnej školy Župkov. Dneska som bola tretíkrát. A darí sa ti zatiaľ v tom? Áno. Aký bol tvoj najväčší úlovok zatiaľ? Neviem. Dnes si akú najväčšiu rybu chytila? Chytala som iba malé. A koľko sa ti ich podarilo chytiť? 41. Keďže leto a tým aj prázdniny klopujú na dvere, zaujímalo nás, aké akcie na tieto dva mesiace pripravilo oddelenie kultúry, mládeže a športu v Žarnovici pre deti, ale aj dospelých. No, pre detičky toto leto zatiaľ uvidíme. Zatiaľ je to otázne, uvidíme. Nech sa nechajú prekvapiť.